open, transparent trade in Europe, cutting EU red tape. Europe needs reform. Videli ste už takéto deti? Asi áno. A zdalo sa vám na nich, že je niečo čudné. Tieto deti sú zdravotne postihnuté. Tieto deti majú fetálny alkoholový syndrom. A je to druh ochorenia alebo postihnutia, ktorému sa na rozdiel možno od iných dá predísť. Stačí, ak mamička počas tehotenstva nepije alkohol. Na Slovensku sa ročne rodí asi 250 detí s týmto syndrómom. A je to oveľa viacej ako napríklad deti s Downovým syndrómom. Tomu Downovu nevieme predísť, tomuto vieme. Ja som v minulosti aj do slovenského parlamentu priniesla návrh zákona, ktorý by nie zakazoval pitie mamičkám alkoholu, ale upozorňoval na rizika. Žiaľ, poslanci Smeru tento návrh nepodporili. Ja som rada, že tento týždeň tu na pôde Európskeho parlamentu sme vyzvali komisiu, aby pripravila takýto návrh, aby fľaše s alkoholom boli označené takým varovným piktogramom, aby tá mamička si dala pozor počas tehotenstva. Pretože naozaj deti s týmto syndromom sú nešťastné celý život. Oni sú nielenže fyzicky postihnuté, že majú nejaké známky na sebe postihnutia, ale oni majú vážne poškodený mozog. Oni celý život trpia, nemôžu sa vzdelávať v normálnych školách, zamestnať sa a je to veľké utrpenie nielen pre ne, ale aj pre ich rodiny. Takže dúfam, že tento návrh prejde a spoločnými silami sa nám podarí dosiahnuť to, že čo najviac žien bude informovaných o rizikách pitia alkoholu počas tehotenstva.